zakopol som do toho stojana, takže je vidieť, že každý robíme chyby. Takže ja viem, že ste v živote narobili chýb a bolo by dobre, ale keby ste na tom aj vy popracovali, aby sa tie chyby neopakovali. Takže je 12:21, je piatok 6. september rok 2013. Som na ďalších dvoch parcelkách, toto je jedna východná a tam za ňou je druhá a teraz vám porozprávam, potom to zoberiem. Prišla sem firma, s ktorou sme pred časom vytýčovali. Všetky body boli vytýčené aj ich latkami s drevenými červenou farbou na vrchu, čiže aj oni si to označili. Všetko bolo zlikvidované a teraz, keď išli kosiť, tak nedali si to zamerať, nešli si to skontrolovať, jednoducho mňa obťažovali, ja s nimi nechcem už jednať, lebo mi zničili život. Aby bolo jasné, ja som sa zaprísal, že sa neožením, pokiaľ nebudem gazdovstvo, zostaral som, ako som predpokladal, som im to hovoril všetkým v minulosti. Teraz ma žiadne dievča nechce také, ktoré by mohlo mať miminko, hej. Čiže ja nechcem rodinu kvôli iným veciam, iba kvôli tomu, aby bola kompletná. Žena, ktorú by som miloval, ona mňa a deti. Takže pred rokmi vlastne tie pozemky neboli, doteraz sa to takto urobilo, takže vlastne tá firma sú ľudia, ktorí nemajú predstavivosť a nie to ešte empatiu. Oni zničili život, pretože si hľadeli svoje, hlavne, že oni majú po 3 deti alebo po 4, hej. A nevyčítam im, ale to není férové. To není férové, lebo nie sme zvieratka. Nebojujeme o život, aspoň nie v normálnych kruhoch, či už reálnych, mediálnych stavov alebo filozofických, hej. Vy čo to robíte zle, tak vy ste vlastne spodina, aj keď máte moc treba, ale ak robíte zle, tak vy ste mafia. Jednoducho, ja vám nemám čo ísť. Takže poviem vám tak, tá zemička bola vytýčená. Ľudia jednoducho robia stále to, čo boli zvyknutí v komunizme, tieto praktiky. Naďal to ide cesta, svoj pozemok, nikoho to netrápi, ale cesta jedna je tuto dole vyššie, do pár 100 metrov, s mojimi parcelkami, ale naďal nikto nechodí, takže ja vám takto vysvetlím. Vy si stanovíte zákony, odsúhlasíte, máte ich dodržiavať a nedodržujete. Takže vy mne chcete hovoriť, že ja som zlatý. Ja nemám ten pocit, nikdy som nemal, ale musel som bojovať proti vašim názorom a teraz to už viem ináč. Teraz si za tým stojím, lebo tomu rozumiem. Takže vy môžete robiť zo seba niečo, čo robí zle, ale so mňa, keď robím iba dobré veci, nebudete nikdy robiť zlého človeka. Čiže ja vám nejazdím po vašich pozemkoch. Ja som aj sem šiel s rizikom, tuto som radšej nešiel, lebo tu je cesta, ale neviem kade, lebo ju vôbec nevytýči. No, takže, tu som vysvetlil. Tadiaľ nejdete ani tadiaľ, ale tadiaľ. Aj teraz išlo auto a pozeralo, ale videlo niekoho, možno, že ma poznali, ale nemôžem si domýšľať. Ale vypadalo to všelijakými spôsobmi, tak odbočilo doprava, hej. Ale mohlo chcieť ísť aj tadiaľ to je len úvaha. Ešte raz podotýkam. Takže cesta. Ďalej mi skosili, body sa vyhovorili, že neboli, skosili a odviezli. Takže čo by sa malo spraviť, keď to zistili? Lebo to vedeli, už som im to potom dal vedieť. Mali by toto pokosiť a doviezť mi to sem, aby sa tá zemička pohnojila, lebo ja som chcel túto zemičku niekoľko rokov tak robiť, chovať zvieratka, aby sa dala dokopy, pretože ja viem presne, čo ste tu ako ste tu nažili, hospodárili. Tamto velikánske tieto stohy porobíte, zoberete, ale nedáte nič a tá pôda tejto chýba. Do nekonečna nemôže fungovať tak. Takže to je toto. A k tomu všetkému vlastne poníženie, obťažovanie, vstup na moje pozemky. Pred minulý rok zase ste mi to spásli všetko. Takže z týchto dvoch parceliek, aj z tamtých minulý rok som nemal žiadny úžitok, ani z tých ďalších. Ja sa vôbec nehnevám, ja to neviem, ale poviem vám, ja som s vás normálne hotový v tom, že nechápem, že ste inžinieri, armádni vyslúžilci, rodičia, šoféri, vlastníte zbrojné preukazy, máte kontakty medzi sebou a predsa ubližujete niekomu. Ja si myslím, že tam je niekde skutočne dôkaz, že táto spoločnosť je na 100% v tom stave, ako myslím, je 100%
zapojte túto spoločnosť. A ja nemám proti vám nič, iba to, čo mne škodíte, lebo keby som zašiel ďalej a začal byť pre vás nebezpečný, tak ste schopní ma aj odstreliť. Čiže týmto odkazujem všetkým ostatným ľuďom, prepáčte mi, ja vás nemôžem hájiť, lebo vidím na každom kroku, kde chodím, nechodím veľa, ale keď cestujem, čo všetko sa, aké príkoria vlastne ľuďom dejú, hej. Minimálne v obchode, keď sú neochotní, alebo tak. Čiže týmto videjkom druhým, alebo medzi tým som maličké ešte urobil, ale druhé také väčšie dneska, o tom, ako som skončil s tými parcelkami, šiel som s kosou, chcel som kosiť. Nemôžem, nie sú vytyčovacie body. A to trvá hodiny, kým to nájdem, nie? Lebo treba na to nástroj a v tej tráve to hľadať a tak ďalej, lebo tam je niekoľko bodov, ktoré sú skutočne tak urobené, že ich nájdem. Ale vy ich nenájdete, aj keby ste chceli. Maximálne tak, že by ste šli do katastra, zistili súradnice, potom prišli sem so zememeračom alebo s geodetickým prístrojom, našli a vytrhali mi to. Ale to by vám nepomohlo, lebo by som si zase o vás pomyslel ešte horšie a ľudia by to vedeli a ja by som si zavolal zememerača a ten by mi to znovu spravil. Tu ide o podstatu, že vám vysvetľujem, nemali by ste zle žiť, lebo sa vám to vypomstí. A keď nie vám, tak v ďalšom živote vašim deťom. Ja detičky nemám, tak nemá kto trpieť, chvála Bohu. A verte mi, som veľmi šťastný, že som na takej úrovni, že som vedel potlačiť veľa bolestí, veľa príkoria. O mne netuší nikto z okolia, ani príbuzný. Mamička ma trošku pozná, ale ani ona. Netušíte, aký som silný vnútri. Koľko rokov som vlastne žil tak, že som vám hovoril niečo iné, hej, a vy ste mysleli, že žijem tak alebo tak, zavretý na psychiatrii. Vy ste netušili, že ja si tam sedím na liekoch nadopovaný, emócie mi chýbali, ale logika pracovala, zavrel som oči a predstavil som si, že som čo v Ríme u priateľov a tak. Čiže musel som obísť tieto veci, lebo by som sa skutočne zbláznil. A ja to nehrozí, lebo som skutočne na úrovni človek. Takže už teraz, keď som bez tých liekov, som ako tak sa dal dokopy. Bohužiaľ som starší, takže zase sa tá vec ovplyvňuje tým, že nemám taký silný organizmus. Ale úprimne, s láskou, logicky vám vysvetľujem, čo je niekoho, čo mu patrí, to by druhí ľudia nemali ničiť alebo užívať, ak on nechce. To si nejak skúste dať dokopy, lebo ja vám to nebudem do nekonečna rozprávať a ja nebudem žiť na veky a budete mať tu na toho Slovenska skutočne niečo nie v poriadku. Ja vám dám takú jednu myšlienku. Teraz zatvrdím tamto králičky. Ešte urobím dookola, ak bude baterka celý tento priestor, aby ste videli, ako tu na vlastne žijete. To je zničené, nevyužité. Takže, namiesto televízorov, nenávisti medzi sebou, nielen mňa nemajú ľudia radi tu na niektorí, nie všetci. To, že sa vám všetkým teraz nezdravím, to je preto, že chcem mať pokoj a chcem pánu starostovi ukázať, že nebudem mať šancu, aby mi povedal, že obťažujem ľudí. Je mi vás ľúto, keď idete, pekne ste sa mi pozdravili, to bude do určitého času, keď podáte, že sa nezdravím, prestanete sa aj vy a bude to, ale mi je ľúto, keď vidím, že slušne sa mi niekto pozdraví a ja neozdravím, ale nebavím sa s nikým, hej. No, takže vy by ste namiesto tých takých častí, hej, tuto vpredu, alebo cigariet, alkoholizmu a to, čo som predtým hovoril, televízia, nenávisť, zlé vzťahy. Namiesto krčmy by ste mohli mať divadlo, alebo nejaký klub, kde by sa stretávali ľudia. Ja vám poviem, mohli by ste mať vytýčené pozemky, aj oplotené by mohli byť, prechody pre zvieratka by mohli byť kľudne urobené, spôsoby sú všelijaké možné a je dosť miesta, kde by tie zvieratka chodili. Aj tak oni myslíte, že pôjdu nejak cez dedinu, alebo cez horu, kde sa huláka diskotéka. Oni tam nepôjdu, keď je tu turistická sezóna. Čiže mohli by ste to mať urobené a namiesto tých pár halierov, čo vám táto firma dáva, tak by ste si zaplatili vy, namiesto tých cigariet, tohto, hej, tuku a všetkého, alebo elektriky na televízor zbytočnej. Raz za čas treba pozrieť pekný film, alebo televízne noviny a tak ďalej, a nie stále. A vy by ste si zaplatili, ak by ste nechceli nič robiť, to vám začínam od nuly, hej, tak nech vám pokosia. Hej, tak by vám pokosil, niekto by sa našiel tu, čo by s tým vlastne podnikal. Ale ten koniec, mali by ste svoje a prišli by ste si raz za čas, raz za mesiac, urobili by ste si také posedenie, ale hlavne preto, že taká by bola krásna príroda. A nie, tuto máte vyrúbané lesy, nastávané bobové dráhy, tuto sú stohy, sa vám túla tuto dobytok, hej, cudzí. Ja neverím, že je to zlé,
ale podľa mňa je to zle, ale nevravím vám, vy si žite ako žijete, ale že mne ničíte, to sa bránim týmto videom, hej, takto to dávam najavo. Ale potom by ste začali chápať, o čom je zdravý spôsob života. Pozrite, mám 51 rokov a nebudem vám ukazovať, koľko klikov spravím, aj keď som sa narodil, bohužiaľ mamička bola chorá a mala chrípku a tak mi cípi aortálnej chlopci trošku vírusy, vlastne zo srandy poviem objedli, hej, napadli, čiže to sa zničilo, takže mi celkom nedomýká, takže to je ako keď pumpa dobre neťahá. Dokonca ste sa mi aj vysmievali za to aj do dneska. Jeden taký, čo sa mi vyhrážal, fyzicky kričal na mňa raz, keď som ťahal vozík s odrezkami. A nevládzeš, Jurko, nevládzeš? Takže ja som sa usmial, som si povedal, no je mi ťa ľúto, aký si človek, no a čo s tebou? No, takže vládzem, hej, ale o polovičku menej, ako keď som bol predtým, ako som bol zavretý, lebo som 4 roky teraz vlastne ležal, dávam sa dokopy a budem mať pomaly 60, keď získam tú kondíciu. Ja sa dostanem do toho, lenže odtedy som mohol mať gazdovstvo, rodinku a tak ďalej. Takže toto, ale vďaka vám žijem ináč, vďaka v úvodzovkách. Čiže tak by ste užívali svoje zemičky a stretali by ste sa. By ste sa pýtali, Jožko, a kde ideš? Máš tam aspoň dačo zasadené a tak, ale nie. Čo si kúkal za horor? Alebo hry. Jej, tam ten zabil toho, hentoho. Veď to je, ľudia moji, mne to fakt nevadí, lebo ja mám čistú dušu a silnú dušu, hej, mne to vôbec nejak nerobí problém. Ale ako tu žijete teraz, zavretí v tých domoch a kúkáte s tabulkami voľný pokoj, tie peniaze, čo zarobíte a miniete na auta, na cigarety, na alkohol, na príliš veľké rozmnožovanie sa, tak tie by nemuseli byť, mohli by ste byť šťastnejší. To je moja rada. Ale to už mienim iba tak čisto informačne, pretože ja vám nezasahujem do života, ale naozaj, lebo ste vedeli za to aj ubližovať a toto som chcel len povedať tak, že kto bude chcieť si toto pozrieť. Ja nechodím medzi ľudia, nenúkam video, ani nerozprávam medzi domami. Toto je môj názor, na čo mám právo podľa listiny, hej, sloboda práv. Takže prajem vám všetko dobré a práve som na ďalších parcelkách, kde nemôžem kosiť, lebo nemám čo. Neviem, či by som mal, pán starosta, to trošku srandy, lebo vy aj srandu niekedy ste pochopil tak, že ste sa urazil, hej, s tou rukou, pamätáte? Čiže toto, že by som, pán starosta, tiež kosil, hovorím vám, sranda je to, opakujem, lebo ešte aj vy mi budete, aj keď by ste ma mal poriadne poznať už, no, takže zo srandy to sa nebude kosiť, alebo by som mal takto chodiť a trhať tie stebielka, čo trčia, čo ostatné pokradli, hej, môj vlastný príbuzný. Takže sa lúčim a poviem vám, na tejto stoličke som prešiel polovičku sveta, keď som sedával vo vlakoch, lebo som si ju zariadil preto, aby keď som bol unavený alebo vo vlaku som vedel, že je nabité, tak som si pomohol takto. Aj veľmi som si ju obľúbil. Bola zelená niekedy, bola to taká rybárska, kempingová alebo tak. A dal som si tam iné, aby som si ju videl a tak. Ale už vyzvedla, vidíte? Viete, je mi strašne ľúto, že mi zostalo iba toto video, pokiaľ ide o komunikáciu s vami, lebo naozaj tu v Paučinej Lehote si dám s vami pokoj preto, lebo ste mi veľmi ublížili. Samozrejme nie všetci, to viete dobre. Ale keď chcem mať pokoj, musím eliminovať so všetkými kontakt, lebo keď sa s jedným bavím, druhý môže ohovoriť, lebo to už poznám. Čiže v minulosti to tak bolo, že obťažujem ľudí, že ma nikto nemá rád, že každý ma v tom, tak si to všetko spočítajte. Máte veľa týždňov už pokoj odo mňa a ďalej bude taký krásny pokoj. Ja sa pôjdem inde snažiť žiť. A sem budem chodiť, pretože mám tu na súkromné majetky, mám tu domov, mám tu mamičku, sestričku, príroda mi dáva drevko a tento spôsob života je maximálny kompromis, čo môžem robiť. Ja nezačnem chodiť po krčmách s vami, aby som bol kamarát, aj tak by to už nepomohlo, a jednak by to nechutí ani nikdy nebude. Ja nebudem vám chodiť robiť to, čo vy chcete, hej? Lebo to, čo vy tu robíte s tou turistikou, aj na mojich pozemkoch, keby ste si to na svojom, ale aj na mojich, to ničí prírodu a prostredie. A len kvôli peniazom, ináč by ste to nerobili. Verte mi, tak ako nehospodárite na lúkach, na ornej pôde, tak by ste ani toto nerobili, čo robíte teraz kvôli turizmu, keby vám za to neplatili. To je celé. Ja vám nejdem tu nerozprávať, lebo nemám ani toľko miesta v svojom živote na len tak. Už som mal byť dávno preč. Viete, prečo som doma 2-3 týždne? S týmto ukončíme. A nehnevám sa na pána starostu, nemám kvôli čomu. Proste robí to, čo mu jeho mysl dáva, srdce, skúsenosti. Každý robíme to, na čo máme. Preto som neodcestoval a už mi písalo veľa ľudí listy v cudzine, že kde si, Giorgio.
tak im píšem pravdu, posielam im, čo sa tu deje. Tak preto, že som nechcel spáchať prestupok, iba preto. Mne nejde o peniaze. Ja som mohol hneď prísť a zaplatiť pánu starostovi, ale to mi nikto nevysvetloval, ale to je jednoduché. Keby som neurobil to, čo mi prikáže, alebo keby mi aj neprikázal, mohol čakať, to si vážim, že mi dal vedieť. On mohol počkať, nepovedať mi, aby som odcestoval a mal by som pokutu, Takže mu veľmi pekne ďakujem, že to urobil takto. To znamená, ja nechcem páchať priestupky, lebo vy ste ma zavreli na psychiatriu preto, tento druhý raz, ten prvý raz dávno kvôli láske, že som tam robil zo seba šaša, no, som, aby sa mi vrátila. No, takže tento druhý raz, pretože som vyrúbal stromy preto, lebo som spáchal podľa vás trestný čin, lenže teraz tam vyrúbali desiatky stromov, ani sa nedialo, ešte aj bez môjho súhlasu, takisto tu, takže mi to nevadí, ale dokazujete na každom kroku, o čo tu ide, aký je tu systém. Takže preto, pán starosta, občania, len preto kosil som tam celý vyššie hektára aj dole, čo som chcel, ale nemám tie vytyčovacie body a ja nebudem mať kedy asi zamerať, rozmyslím si to. Lebo už naozaj, už som mal byť dávno 3 týždne preč. A ja mám tiež určité povinnosti. Ja tu nemám nič voči vám, iba tieto súkromné majetky. Ja tu nikomu nič nedlžím. Ja nekradnem ľuďom, nekosím pozemky. Čiže nechcel som spáchať prestupok, preto som tu, preto som kosil. Ste ma tam videli, som musel pobehovať pre nič iné. Baví ma to, ale moc nie, lebo tá tráva, takéto lopuchy, vyschnuté už skoro, poviem vám, keby som nemal dobrú kosu a techniku s kosením a nemal takú kondíciu, aby som to nemohol zvládnuť. To by sa nedalo. Sú určité hranice, ktoré treba vlastne dosiahnuť, aby človek mohol niečo v živote vytvoriť, takže tak. No je mi fakt ľúto. Bránite mi v užívaní súkromných pozemkov, nedovolíte mi oplotiť a je to už druhý rok. 2 roky nemám užitok. Volám sa Juraj Staron Šimko, alias George Šimko a ešte pôjdem, ak pozriem baterka, ak je, a ten okolitý tento spravím. Záber. No batervočka, nevidím, svietí moc slniečko. Takže takto, vyrúbané pozemky lesné nebudú zalesňované. Cudzie kravičky na vašich pozemkoch. To mi nevadí, to je vaša vec. Len tu keď spásali a ak budú, tak potom už vám poviem zase niečo. No, tu na tento pozemok je skosený od tamtej pravej trubky, ktorú bolo vidieť, ale ľavú prešli traktorom. A tie latky tam, ako som aj pri tých 2 parcelkách tú zlomenú na zemi ukázal, tam mala vyše metra, to by bolo vidieť. A tu na tieto tá veľká vľavo bola, ale túto vpravo hrubú, hej, zlomili normálne, keď prešiel traktor, hej, veď traktor to je mašina, takže čo jedna trúbka. Takže ja sa nesťažujem, ale to je o ničom. A ja nemám prečo robiť vytyčovacie boty, zabetónovať a veľké, lebo nedodržujete určité spôsoby vzťahov medzi sebou aj ku mne. To znamená, že robíte si cesty a ja keď urobím tam poriadne body na boku, tak vy stejne prejdete tadiaľto a keby bolo povolené oplotenie pevné, tak potom už by som tie vždycky 4 body na každej parcelke urobil poriadne vysoké. Mohol by som hore natiahnuť také informačné nejaké lanka alebo stužky a dole by boli ploty a mohli by sa tu pásť ovečky, rozumiete? Na tomto mieste je to široké zo takých 20 metrov a dlhánske, toto je najmenšia parcelka asi, na tom by mi vyžilo jedna ovečka isto, no a jednu ovečku keby som mal, bol by som šťastný, ale nemám nič, hej? Mal som 26 kozičiek a keď ste ma zavreli, tak som ich musel za 2000 korún predať, aj to som bol rád, že mi to vôbec niekto kúpil, lebo boli by starosti s tým. Ja neviem, čo vám povedať nakoniec. Mám vás rád, to je všetko. Či mi veríte, alebo nie. Lebo zlých, nedokonalých ľudí musí človek mať rád a hlavne, keď neexistuje, že by som niečo nemal rád, tak potom u mňa je to ešte zložitejšie. Čiže všetko, čokoľvek je okolo mňa, hej, tak mám rád. Pozrite, ja nemám Mercedes, to vám poviem nakoniec. A som šťastnejší ako veľa z vás, aj zdravší. Takže tak. Vypínam, je po obede.
piatok 6. september rok 2013. Idem tamto na ďalšie parcelky. Neviem, kadiaľ pôjdem, mám 3 možnosti. Tu na hore prejsť, lebo na to mám už právo, keď ste mi toto zničili, tak ten kúštik je aj tak už urobený zle. Alebo tu na dole zísť, tam je len pár metrov, spätky sa vracať, to by bolo podľa mňa smiešne, keď tá cesta není a zničili ste mi kopec pôdy, hej, teraz, takže ja môžem s tými kolieskami prejsť, tie neurobia nič. No a tam dole, tá cesta je od týchto trubiek tamto, ku tej ceste, hej, takže tu vôbec ani nikto nevymyslel, nevytýčil, čiže urobili ste to tie cesty podľa toho, ako vyšlo, keď ste rozdelili pozemky, ja viem presne, no ale čo ja mám s tým robiť? Mali by ste to, čo si stanovíte, čo si vlastne rozhodnete, čo si vlastne odsúhlasíte, to by ste mali dodržiavať. Ja viem, že niekto sa aj ožení, vydá a rozvedú sa, takže stabilita ľudského konania života je veľmi mizerná u niektorých ľudí, ale takže sa lúčim s vami, Juraj.